Ahoj Tomáš, tak vitaj. Ďakujeme, že si našiel čas a prišiel si do nášho hostovského kresla. Naša komunita slovenská a česká ťa pozná ako CEO Marketing Mineru. A keď si človek predstaví, že CEO SEO nástroja, tak si každý predstaví dashboardy a tabulky. Je to naozaj tak, ako vyzerá tvoj bežný deň v práci? Ďakujem za pozvanie. Tak tým, že my sme ešte malý tím, je nás nejakých 7 full-time ľudí a zo pár externistov, tak nie je to o tom, že ja by som ráno rozdal nejakú prácu a potom po obede pozeral dashboardy, že koľko nám pribudlo platiacich, ale naozaj som v tej exekutíve a ja klikám, pracujem na tých veciach. Asi najčastejšie, čo počas toho dňa robím, tak je vlastne práca na tom produkte, to znamená vymýšľanie nejakých akože nových funkcií, ktoré ideme robiť, ako by to produktovo mohlo byť a nejaké podklady pre tých vývojárov. A potom je to vlastne prioritizácia tých jednotlivých funkcií, sledovanie nejakých noviniek v tom odbore a komunikácia s ľuďmi vlastne v tíme. Uh-huh. A čo si robil pred Marketing Minerom vlastne, lebo nie všetci vieme? Tak pred Marketing Minerom som študoval na strednej škole a vlastne počas výšky... Ty rovno zo školy si išiel z výšky? Počas študovania vlastne na výške, tak som opustil výšku a naplno som sa venoval potom Marketing Mineru. Jasne. A takto, ty si sa CEO stal tak asi pred rokom, myslím? Rok a štvrť, myslím. No tak a na čo ťa nikto nepripravil, že pri vedení firmy? Čo bolo také, že wow. Hej, tak... Asi by som povedal, že tá zodpovednosť, hej, že zrazu má človek zodpovednosť za celý ten tím, hej, že tí ľudia majú vlastne rodiny, majú hypotéku a tak ďalej. A vlastne tá zodpovednosť za to, rozhodnutia. Hej, že robiť vlastne tie ťažké rozhodnutia, ktoré majú vplyv už nie len akože na mňa, hej, ale že vlastne na celý ten tím. Takže to bolo také a asi naučiť sa hovoriť viac nie. To bolo také, že som sa musel tiež akože naučiť a toto boli také hlavné veci. Jasne. Teraz trochu takto k tej takej, že SEO a internetovej kultúre. SEO ľudia prirodzene sledujú trendy. A ktorý je podľa teba teraz aktuálny trend, ktorý je že fakt preceňovaný a ktorý je naopak podceňovaný? Čo by mali ľudia viacej sledovať, čo mali venovať viac času? Tak preceňované, tak to skôr boli akože také tie mýty, ktoré akože sledujeme na tých sociálnych sieťach, že zrazu vzniklo strašne veľa geošpecialistov, ktorí predtým vôbec neboli akože SEO špecialisti, pritom vieme, že to geo, ktoré pred pár dňami akože Google zrušil, že už geo nemôžeme používať, tak je to vlastne stále nadstavba toho starého dobrého SEO. A všetky tieto akože tie mýty, že LLM, TXT a podobné veci, ktoré sú dátovo potvrdené, že zatiaľ akože nefungujú, nehovorím, že do budúcna sa nemôže stať, ale zatiaľ to proste nefunguje, takže takéto veci. A že ľudia stále hľadajú nejaké také akože hacky, že urobím proste nejakú zázračnú vec a aj na konferencie chodia s tým, že takúto zázračnú vec sa tam dozviem a zrazu mi vystrelí tá návštevnosť, takže také nič ako keby neexistuje, že je to tá nudná práca, ktorú vlastne stále robíme. Musíš to stále odmakať, hej. Presne tak, že treba to odmakať a sú to tie základné veci, že to technickú časť toho webu musí mať vyladenú, musí mať kvalitný obsah a musím budovať autoritu tej svojej značky pomocou zmienok, odkazov a tak ďalej. Čiže toto sú vlastne 3 aspekty, ktoré fungujú už posledných 20 rokov a keď 20 rokov robíte toto, tak teraz ste zrazu úspešní aj v tom geo. Hej. Na to nadväzala moja ďalšia otázka, že čo stále prekvapivo dobre funguje, napriek tomu, že každý niečo nové hľadá, tak asi si vlastne spomenul. Sú to vlastne tieto veci a to, čo možno, že nová vec, ktorá akože vznikla príchodom toho geo, tak teraz vieme, že kde vlastne budovať, kde sa oplatí budovať tie zmienky, že keď si meriame tú AI viditeľnosť, napríklad pomocou Marketing Mineru, tak vieme, že pre každý ten segment pre tú vašu níž, že ktoré sú tie najautoritatívnejšie zdroje, z ktorých to AI cituje a tam sa potom dajú budovať tie zmienky. Hej, že v dobe vlastne toho AI ja už nepotrebujem tam získať spätný odkaz, ale stačí, aby tam bola zmienka tej mojej značky. Čiže preto aj do popredia sa teraz dostáva PR, že predtým ľudia akože PR moc neriešili, lebo tie médiá väčšinou neodkazovali na tie značky. Hej, takže ľudia to proste neriešili, kdežto teraz vieme, že tie news stránky tak AI veľmi obľúbuje a teraz stačí, aby som tam mal vlastne tú zmienku. Jasne. Čoraz viac obsahu na internete je generovaného AI. Aký to má vplyv na SEO?
Dá sa napríklad rankovať aj pomocou toho AI obsahu, že sú nejaké segmenty, ktoré nie sú príliš autoritatívne a tak ďalej. A samozrejme aj ten AI obsah sa dá robiť kvalitne, keď je doplnený o nejaké unikátne dáta a tak ďalej. Včera to bolo aj v prednáške, hej, že vlastne. O tom sme vlastne počuli prednášku aj na SEO Vibes. A ja si myslím, že toto, že doteraz sa tie jazykové modely učili vlastne na tom obsahu, ktorý bol napísaný reálnymi ľuďmi. Teraz to bude o to ťažšie, že už budú sa zrazu učiť na obsahu, ktorý bol vygenerovaný umelou inteligenciou. A tu si myslím, že bude potom ten rozdiel, že presne, že potrebujeme nájsť nejakú originalitu a potrebujeme nejaké dáta. Že AI ako strašne rado cituje v odpovediach vlastne, že odkiaľ získal vlastne tie dáta. To znamená, že robiť si nejaké vlastné prieskumy, doplniť vlastne ten obsah o nejaké unikátne dáta. A to bude jednak akože aj pre tých robotov zaujímavé, aj potom pre tých ľudí, že viem, že táto značka, že robí unikátne výskumy, unikátne dáta a budem sa k nej častejšie vracať. Super. A ovplyvnila tvoja práca zo SEO aj to, ako ty vlastne používaš internet, ako vnímaš? Určite áno. Akože občas sa prichytím pri tom, že pozerám nejaké stránky a že tuto vidím nejakú že technickú chybu alebo chyba nejaká hájnička alebo niečo, takže občas hej. OK, ďakujem. A teraz také osobnejšie veci. A keby si nám povedal, že čo je taká tvoja internetová guilty pleasure, nejaký YouTube kanál alebo nejaké fórum. Tak ako my dievčatá máme, že rúža pre nevestu. Rád akože pozerám videá o investíciách, či už akože do nehnuteľnosti alebo do akcií, takže to je taká nejaká vec, ktorú akože zvyknem sledovať. A predtým vlastne, ak som začal v Marketing Miner, alebo keď som sa akože dostal k tomuto, že internetu a k takýmto veciam, tak to bol myslím nejakých 2010, keď som mal 12 rokov, tak v tej som vlastne si založil WoW server, World of Warcraft. A vtedy vlastne začala tá kvázi moja SEO kariéra, že založil som si server a teraz som chcel, aby som tam dostal vlastne nejakých hráčov, ideálne zadarmo, hej. Takže vtedy som vlastne došiel k tomu, že SEO, že pomocou proste nejakých krokov dokážem dostať neplativú návštevnosť na tú moju stránku a tam som vlastne prišiel k tomu SEO. To bude asi aj kariéra, hej. No, akože hej. A čo mimo práce, tak ako, čo ti pomáha vypnúť, resetovať? Hej. Najčastejšie sa hrám asi s deťmi, hej, že ideme na nejaké ihrisko a zmrzlinu teraz v lete a tak, takže toto a potom rodina, hej. Čiže ten čas s rodinou a potom bicykel, turistika. Tak. Jasne. No a teraz také na záver, že keby ťa teraz počúval Tomáš pred 10 rokmi, tak akú radu by si mu dal? Aby nakúpil viac domén, vybudoval viac obsahu a vyrastol vlastne na tom AdSense, ktoré vtedy ešte oveľa lepšie fungovalo. A teraz ako hot topic, každý hovorí o AI. Máš nejaké obavy aj z toho, akým smerom ide AI? Alebo ani nie? Ja tam vnímam akože dve veci. Jedna je to, že vidím, že ľudia to AI využívajú na to, že idem teraz generovať obsah a takéto veci a že ono sa to možno deje, len ja to akože nevidím, lebo nesledujem ten segment, ale že ja vidím v tom obrovský potenciál napríklad v zdravotníctve a tak. A my tu riešime to, že pomocou AI generujeme proste obrázky a text a takéto veci, kdežto ten vplyv na zdravotnícky segment alebo na takéto niečo môže byť podľa mňa že úplne obrovský, tak predpokladám, že sa to deje, hej, že vidíme, že sú rôzne startupy na to a tak ďalej. Ale že tam mi to príde, že to je akože fakt super, že potenciál, že nevyužíva to na hranie a takéto koníčky, záľuby a tak, ale že fakt niečo, čo je prospešné pre celú vlastne tú komunitu. A druhá vec, že uvidíme, kam sa to bude hýbať, jednak, že cenovo, lebo stále je to vlastne dotované to AI, hej, že vidíme, že to má proste miliardu používateľov, že ChatGPT teraz prekonal, myslím, hranicu miliardy používateľov a že stále je to vo veľkom dotované. Takže uvidíme, kde to bude proste o rok, o 2, o 3, keď kvázi vypršia tie peniaze od tých investorov, že kam sa to posunie. Lebo keď to bude spoplatnené, ľudia to prestanú vlastne používať, takže chýba mi tam nejaký ten monetizačný monetizácia. Ale nič vlastne také, že nejaké obavy, ako vieš, Claude Mythos a tak? Ja osobne z toho nemám nejaké zatiaľ. No. Super. A čomu by podľa teba mali ľudia venovať menej času pri optimalizovaní?
Rôznym mýtom, že robiť fakt tie rozhodnutia na základe dát, hej, že mať čo najviac vlastne dát, merať všetko, čo sa vlastne dá a na základe toho robiť asi tie rozhodnutia. Lebo to, čo môže platiť pre nejaký iný segment, nemusí úplne platiť pre ten váš. Čiže ja by som stále robil tie klasické 3 veci, že zlepšiť ten technický stav webu, obsah a potom tie odkazy a zmienky. To si myslím, že to fungovalo pred 20 rokmi a to si myslím, že by z dlhodobého hľadiska malo fungovať aj o 10 rokov. Hej, že samozrejme môžete vidieť niekoho, kto má že zlý technický stav webu, dajme tomu nemá veľa odkazov, ale má kvalitný obsah a môžete vidieť, že aha, že mu sa darí, že proste má tú návštevnosť. Hej, ale tá návštevnosť mu môže vydržať pol roka, rok, kým ho dá Google dole. Takže keď chcete byť že dlhodobo úspešní, tak robte proste tieto 3 veci a tým nepokazíte akože určite nič. Jasne. No a na záver, v Marketing Minery tiež teraz ako že meriate vo veľkom viditeľnosť AI, hej. Chystáte nejaké ďalšie novinky, alebo čomu sa teraz najviac venujete? Teraz tým, že sú veľmi populárne tieto MCPčka, rôzne veci, že ľudia majú Claude, majú ChatGPT a chcú si tam napojiť vlastne nejaké dáta, ktoré používajú v tých nástrojoch, tak to je asi taká najbližšia vec, ktorú chystáme, to sú práve tieto MCP servery, že vidíme, že aj na sociálnych sieťach, že copywriteri proste píšu v Claudeovi alebo v ChatGPT nejaký článok a nemajú to nejakým spôsobom podložené vlastne dátami, že by to doplňali o nejaké reálne hľadané kľúčové slova, ale je to proste čiste vygenerované AI-kom. Takže chceme do tohto procesu proste vstúpiť my, že napojíte si tam vlastne Marketing Miner a keď budete písať ten článok, tak vám tu urobí štruktúru vlastne toho článku, podoplňa vlastne reálne hľadané kľúčové slova. Takže toto je asi také, že aj pre tých používateľov, ktorí si SEO riešia sami, alebo pre takých, my to volám, že softovejších userov, že nie sú to úplne že seniorní SEO špecialisti, tak aby ten obsah, ktorý píšu, alebo tie rozhodnutia, ktoré robia, tak aby boli dátovo založené, aby to nebolo náročné, že proste fakt napojíš si na jeden klik MCP server Marketing Mineru a on ti tam doplňa vlastne tie relevantné dáta. Super. Tak ďakujem ti za tvoj čas. Ja ďakujem za pozvanie. Ešte si užij konferenciu teda. Ďakujem a ďakujem Vipresu, že organizuje takú super konferenciu. Super, ďakujeme my. Maj sa pekne zatiaľ. Ahoj. Ahoj.